Pohode pri druhom dieli a môj tatino by mohol ti dať švikovku, robíš hop a tam budeš. Hej. Úplne super. A teraz musíme sa pozrieť, čo ideme robiť ďalej. Ja sa dávam toto a ideme. Rebrík mi tu tiež už dal. Teraz si tam mám dať toto. To je na čo? Aha, tu je tu dole. Tu sa dole spíka. Neviem, proste tam niečo má. A potom je ešte tu. Nie, toto bude tuto. Takže ja si tu urobím postelen. Krásne. Na to sú tu tie vankuše. Takto. A prečo tu sú iba dve vankuše? A tam ide aj dole vankuš? Nie. Áno. Ďalší vankuš. Zistila som chyba. Hore není vankuš. Tam bude asi pre zvieratka. Takto. A teraz ďalej pozrieť. Teraz sa tu niekde dá sprchovať. Kde? Tu je vecko. Aha, tu sa dá sprchovať. To vypadá skrečiť. Aha, skrečiť. Aha. Tu je vecko, vidíte? Bum, bum. Ja vám to zbližím, aby ste videli lepšie. Bum, bum. A toto je ešte potom sprcha. A teraz sa ideme, inak ukážeme, podľa akého plánu ja idem. A idem na ďalšiu stranu. No. Teraz, takže toto sa má oddeliť. OK. Tak. Dokážete? A nemá to tam je takto. Tam, kde je to vecko. Tam, kde je to vecko. Áno. Že? Tak. Tak vy počkajte zase. Takže tuto v podstate mi pomohol, že tu budú asi malé detičky si umývať ruky a poumývať ma tu dole. Viete? A teraz my v podstate ideme, ja si zoberiem ku sebe návod. Never. Prepáčte, že ma nevidíte. Takže ja si prečítam návod teraz. Ja? Teraz zoberiem. Tuto niečo je dole. No, kúkajte, čo tu je. Vy to vlastne nevidíte. Kúkajte, čo tu je. Matička je klaun. No, takže. Dobre. Takže, tak keď mám. Teraz si tam mám dať túto tyčku. Vy teraz sa skúsim približiť. Vidíte lepšie? Vidíte lepšie. Jasné. Dobre. Ja si to dám sem. Ako to ide? Má byť. Aha, takže proste takto. To je. To je to takto a toto má sa byť. Takže kúkajte, hej. Kde sme? Tu? Uj. To sa postaví tá veľká. Prepáčte. Teraz. Čo?
hore. Potom si tam dáme vodu. Ale teraz ideme dať dole tento stôl. Okay. Tak. Dajte sem. Teraz som v podstate dala tento stolík dole. On bol hore. Hej. Takže už zase som to robila. Teraz sa pozrieme ďalej. No. To je hotovo. Ja ešte nie. Dám môžu prichádzať. Dá. No, takže teraz si už to máme robiť podľa seba z týchto doplnkov. Takže toto si dám takto. To takto položím. A ideme tuto ku stoliku. To je čo? To som malovatka nejaká. Že tuto má byť takto. To má točiť. To sa má byť takto sem. Si zasuniem semka. A ja to poupratujem. A ozvem sa vám, keď to bude mať hotové. Čiže ahojte. A ukážem môj celý dom. Môžete sa so mnou inšpirovať. Takže toto je chodníčka. Takto vyzerá tu. Stačí dochodiť. Sa bude kúpať potom. Máš postele. Záchod. A toto je to najdôležitejšie. Tuto mám krásnu dívku. Voňavku. Tu v tomto šuplíku mám to tak. Takto krásna malovatka. Potom je toto. Tu sa nám vylialo trošku, ale to ignorujeme. Potom tu máme kefu. A naposledy je hello. A posledná tu máme toto. Neviem tuším, čo to je. Okay. A tuto sú, tu mám tieto, samozrejme. Prečo mám zvyhnutové hlavou? Toto. Tu mám takto plotky pofočené a rádio. Takže ahoj a uvidíme sa u ďalšieho videa.